Dneska vás vítam u nového videa. Dneska by som chcel aspoň 20 videí alebo niekoľko videí dneska natočiť, aby sme konečne mali 60 videí na mojom YouTube, lebo viem, že to máte hrozne radi. No nič, nebudem to kecať, idem na to. Práve sme v minulých dvoch epizódach hrali. Hej, a táto epizóda bude dobrá. Počkajte, mám lepší nápad. Tak, logickejšie. Brook tu nejak stojí. Zaujímavé. Kde má na mňa? Brook má späť činku. Takže hrám dobre. Hrám ako epic. To si robíš srandu, mne poslal tu bubu skrinku. Už mám za chvíľku. Tristo. Karol je najlepší youtuber. Volám sa Karol youtuber. Ojoj, máme si to s niekým vyprašiť vo finále. Máme si to s niekým vypraštiť. No poďme. Dobre strieľaš, tak výborne. Výborne, dosť dobre. Do skúl. Ešte. Tak. Ulievaš sa. Na. To čo je, mňa zabil na jeden hit hen ten krak. Už sa mám troška skrotiť, pretože... Ako na väčšinu. Idem na to. No, ja som asi mohol aj dôsob dom. Aby druhý, to by bolo lepšie. Ale solo je lepšie, lebo tam bojuješ sám a nie si s takou otravou. Ktorá ťa otravuje o lekárničky. A okrada ťa, keď zomreš. Frank, pozor! Pozor, Frank! Dosť, to si robíš srn! Teraz musím získať 8 trofejí. Presne, potrebujem. Mimochodom, ak veľmi dobre viete, že 8 trofejí sa získava, keď je niekto druhý v solo. Šugaune. No, poďme. No poďme. Ja, poni. No poď sem. Bude to trvať do nekonečna tento boj. A to ja nechci. Musím rýchle vypadnúť do tiaľto. A teraz musíme ho nechať dýchať. Pretože potrebujeme byť prví, hej. Zmienil som sa trošku, hej, lebo aspoň potrebujeme mať nejaké plusové henky, jak sa to volá, body. Poďme ty smraďo. Ďakujem ti nádherný. Som spiedný život. Koľko mám hen týchto? Geology rocks!
Kto si vybereme? Asi Shelly! Bandita Shelly! Na? Na? Yes, aký yes. Hrajkáme sa zo Shelly, ale nebudem tu obkecávať na to. Nedám si bandita Shelly. Bodka zo Shelly, budem bojovať, aj keď to je môj. Pozrite sa, trápne. Ďakujem, Nita. Ty si dobrý, s tebou budem priateľ. Ale nebudem amigo. S Bohom. Ty nepriateľ. Si červený. Čo sa červenáš ako... Ja som to vedel. Ak sa vám táto epizóda páčila, nezabudnite dať like.